OK, klucíny, máme tu našu model Oho. Stála má 35 €, čo je na model O veľmi dobrá cena. A hneď tak zo začiatku vám poviem body, ktorých bych som sa rád držal. Poviem tu teraz tie body. CPSK, kliky, potom shape, klzáky, celkový software, potom ešte asi switcher. OK, takže začneme asi shapeom, čo je tvar. Ako môžete vidieť, tak tvar je hlavne pre pravákov, lebo sú tam butny, ale ak ste ľavák a nevadia vám tie butny, no tak to môžete použiť aj pre ľavú, lebo tie tvary sú také isté, neviem ako sa to teraz povie, ale proste je to same shit na obidvoch stranách, takže môžete používať aj na tej jednej strane a aj na tej druhej strane, jo, takže aj na ľavej aj na pravej. Tvar je dosť príjemný, ak je tam ten honeycomb, proste tie dierky, ono to eliminuje pot, proste nepotíte sa toľko, aspoň ruka. Takže ja netuším ako to máte s telom, ale na 100% sa vám ruky pri hraní s touto myšou nepotia, lebo ten honeycomb to dosť eliminuje. Ďalšia vec sú kliky a CPSK. Neviem či to povie počuť, ale proste tie kliky sú iné aj na jednej strane a aj na tej druhej. Čo je proste divné, hej. Keď to majú byť tie isté switche na obidvoch stranách. Neviem ako to urobili. Mne to dosť zaujímavé. Lebo to som ešte nevidel, sa mi zdá. Ale vraj to je úplne common. What the f? Tak, CPSK. Neviem, či mám vadný kus, alebo nie. Ale proste kúkajte, hej, ja dám na pravom tlačítku také CPSK sa to myšlo, keď butterfly klikujem. Proste 23-24 CPS, hej, na 20, jo. Čo je divné. Potom ako normálka 18, 20, nad 15 to je 100%, takže je to fajn. Vyklikať túto myš asi nevyklikáte behom roku, lebo sa mi zdá, že to má 20 miliónov klikov a to som ja len dal za 3 roky už starého modelu. Čo ja som 3 roky ako fakt iba butterfly klikoval, nič viac, takže není šanca, že to vyklikáte proste. Ako fakt veľké plusko, aspoň pre mňa, pre človeka, ktorý sa snaží klikovať, je to, že ten potrebujete ani nejak tejpu, hej, na to, aby ste klikovali. Možno si tu ukážeme tu. Jo, proste nepotrebujete, ono to ide, len tu myš a môžete mať proste mastnú. A to si ja dávam hrozne veľký bacha. To hlavné, čo potrebujete, aby ste mohli klikovať, proste tú myš čistú a electrical tape, ale ja to úprimne nepoužívam, takže nejak tak. Vidím. Jo, ok, sme v novej hre na Same Shit mape. Ďalšia vec, o ktorej by som chcel hovoriť je to, že keď ste sa kúkali na Xorona video, prečo predáva model Wireless, mne sa to stáva na tejto myške tiež, ale na predošlej, na model O, starej, čo som mal, čiernu. Tak sa mi to stalo viac a táto vec je toto. Tak když ho držím, kliknu takhle jako zpátky, tak se to tím prostě zruší. Třeba jim jabko a takhle si to můžu prostě zrušit. Jo, to vie dosť naštvať, keď proste bridžujete a zrazu proste nič. Ďalšia vec je tu, sa mi zdá trošku divný ten kabel. Mne príde až moc voľný, zatiaľ si nemám žiadne potíže, ako trouble. Ďalšia vec je taká, že vždy, keď napríklad stalo sa mi to už párkrát, že som v prehľadači a chcem zatvoriť jedno okno, hej, mám viacej tabov otvorených. A on sa mi proste zavrie aj ten druhý, tým, že tam iš proste double klikla, aj keď som urobil toto. Hej. Proste keď urobíš normálne jeden klik, hej, tak proste to double klikne a to úplne není fajn. A to by sa malo vyriešiť, ale zase
mňa to nejak moc neotravuje. To sa fakt stávalo do staršieho modelu a u tohto to už je v pohode, aspoň trochu. Takže jo, tá vec by už bola. Mínus je ešte to, že predtým to som mal dosť no-name myš a tá myš, na nej sa proste ľahšie klikalo ako na tejto. A tá myš bola 10 krát asi lacnejšia. Jo, proste bola lacná, o mnoho lacná. Než model O, ktorá dneska stojí 60 €. Pohode. Nevýhoda to je dosť veľká, ale síce to redukuje váhu. Asi viete, kam už s tým mierím. Ten honeycomb design, tie dierky v tej myške. Síce jo, má to 60 gramov, ale tam sa dostane ďalších 60 gramov špiny, ak to nečistíte rok, kámo, alebo kúde mesiac, ak si dirty. Je to dosť veľká nevýhoda tej myšky. Jo. Je to dosť veľká nevýhoda tej myšky. No a minulé hre som ešte nestihol pochváliť niektoré veci, ako to RGBčko. Môžete vidieť na handcame, že to RGBčko je dosť v pohode, je pekné, čo je fajn a dosť bright je. Není také slabé, je síté, čo sa mne ľúbi, lebo nemám rád RGBčka na myškách, ktoré sú proste zbytočné tam a ani ich nejde vidieť. Pohode, skvelé. A ďalšia vec sú skatey. Ja mám dosť na piču podložku, takže tu ako nebude fajn glidovať, ale jak som videl, tak tá myš gliduje skvelo. Toho sa nemusíte bať, že by bola proste, neglidovala. Jo, tá myš gliduje skvelo. Už som mal šancu to skúsiť na lepšej podložke. A gliduje mega, takže toho sa nebojte úplne. Jo a ďalšia vec, ktorú by som mohol pochváliť, je software. Sice ja mám tú wired version, takže ten software není tak v pohode ako na tej wireless verzii. Ale furt sa to dá nejak zvládnuť, že jo. Keď máte viac peniazí, tak si kúpte tú wireless, tam je jediná vec, ktorá pre plus je, že to je wireless. Do piče. Ja som na hit. Ak bude debil, tak to dám. A nie je docela debil, že nejde okolo. On ma nevidí? Nie, on je slepý. Pohode. A ja už nemám o čom komentovať ľudia, lebo túto myš vám ku koncu doporúčam, je dobrá. Na 100% si ju kúpte, ak ju máte za fajn cenu, lebo sa mi zdá, že za 60 €, na 60 € sa asi nevyplatí úplne, lebo za 60 € na 100% máte Rocket Cone a tá myš sa vyplatí o mnoho viac než Gloriuska. Sice má tie switche, ktoré sú optické, ale je fajn. On sa lagol, mrdám to. No okej ľudia, takže ku koncu vám poviem iba to, že dajte mi like a odber a táto mi sa vyplatí. Jo. Takže čau.